musí byť. Hej, čo tak čučíš, cicvor? Posílá mě suchej čert. Schání se po tobě. Odkáž mu, že nemám čas. No, tak dobrá. Riti, však si len robím piču. Musíš ma odtiaľto dostať, bratku. Veď mi ide o krk, hej? Co se stalo? Bol som hladný, tak som si chcel voľačo zaopatriť. Rozumieš mi, nie? Myslíš ukrást? Čo, hneď, že ukradnúť? Vary, toto nie je poctivá tvár. Uznaj. Proste sa takto po niečom obzerám a čo sa nestane? Rovno sa kokot vráti. No každý by sa v tej chvíli postaral. Čo ty, nie? Kdo se vrátil? Čo ja viem? Dajaký odkundes. Ešte aj tak jebnutý, že sa na mňa vrhol. Mi povedz, čo je toto za nápad? Tak čo som mal robiť? Trochu som ho zmastil. A teraz Richtár čaká, či ten somár vypustí dušu, aby ma mohol obesiť. Jak tě odsud dostanu? Počkaj, kým neodídu tí Richtárovi junáci a potom vypáč zámok. Jenže mě páčit zámky nejde. No, paráda. Tak musíš zohnať kľúč. Asi ho má ten chuj Richtár. Alebo jeden z týchto valibukov. Skúsim ho zobrať. Ale neposer to. Lebo tu skončíš so mnou. No chytro. Ten sprostý dedinčan môže každú chvíľu skapať.